Centrum pre autistických ľudí Drahuškovo nie je prázdne ani cez leto. Hoci väčšina klientov odišla prázdninovať, dvere centra sa otvorili ako denný stacionár. Netradičnými metódami sa tu snažia uľahčiť život tým, ktorí svet okolo seba takmer nevnímajú. Centrum otvorili v októbri minulého roka. Život v tomto prostredí na vidieku autistom môže závidieť nejedno zariadenie. Klienti, ktorí sem prídu hoci len na jeden deň, si môžu vyskúšať všetko od domácich prác až po zber úrody v záhrade. Od jednoduchého trhania buriny cez potom už ten zber tej zeleniny, tých rajčín alebo uhoriek. Ešte tu máme rajčinu. Aj tu máme. Okrem toho strávia obyvatelia Drahuškova veľa hodín aj v hrnčiarskej dielni. Tam vyrábajú aj takéto zaujímavé kúsky, ktoré potom ponúkajú prostredníctvom internetu či na remeselných trhoch. Najjednoduchšie pre nich bolo napríklad masky, potom tie vázy, ktoré oni urobili a anielikovia. Unikátnosť centra je aj v tom, že každý klient má svojho asistenta. Na túto prácu tu zamestnávajú výlučne deti z detských domovov. Mnohé z nich tu však nevydržali ani pár mesiacov. Zistili po prvých dňoch mesiacoch, že to nie je ono. Takže boli sme aj radi, že tu oni nezostávali na silu. Jeden z tých, ktorí vydržali, aj Rudy, ako ho tu všetci volajú. Z detského domova putoval rovno do charitatívneho centra vo Svidníku. Práca tu mu dala možnosť začať nový život. Baví ma tá práca, takže môžem naozaj byť vďačný, že mám tú prácu. Centrum je zatiaľ financované z grantov. Ak sa peniaze minú, v Drahuškove veria, že im pomôžu samosprávy a sponzori. Katarína Naďová, Teatry.